sú tie mami tak dlho? My teraz budeme následne takto šunťacky oblečené. To je jedno, hlavne, že sme to stihli. Decka, poďte, všetko už je pripravené. Pôjdete pred nevestou a Laco bude pritom hrať na gitare. Kam pôjdeme? K oltáru. Ale veď my sa nejdeme vydávať. No, ty ako chlap sa ženíš, ale o nás myslí ako družbovia a družičky. Presne tak, rýchlo sa popárujte a poďte. Jak popárujte? Normálne, chlapec, dievča. Lili, pôjdeš so mnou? Áno. Tak ja som s Vencom. Aneška, vyzerá to tak, že my dvaja budeme pár. Čo už. No poďte